Julienne. Je voulais pas un mode aussi. Neuveriteli, čo sa mi stalo. Čo také? Kto si dal paprikovú nátierku? Bol som v dome na Kalinke, lebo Simona chcela, aby som tam niečo nafotil. A načapal som tam nejakého vagabunda. Vagabunda? A bol sám? Myslím, že áno, ale zdrhol mi. Na čo Simonka potrebovala, aby ste nafotili ten starý dom? Tak, lebo ide do dražby. Ale ne, to nie je podstatné. Do dražby? Ahoj. Ahoj. Aha, Dorik to prišiel. Tato. Simonka, to ty si poslala otca, aby nafotil ten dom na Kalinke? Áno, zachránil ma, úplne som na to zabudla. Ten dom mal byť už dávno v dražbe. No výborne, teraz ho môže ktokoľvek kúpiť. No, a to len vďaka tebe. Simonka, poď si pozrieť tie fotky. Ďakujem. Ešte tam daj túto. Tá sa mi podarila. Pozri, Simonka. Ukáž jej, ktoré sme vybrali. Jej, to si pekne odfotil, tati. Všakže. Stop, vráť to. Nie, naspäť. Tam je. Ja som ho odfotil. Koho? Je to vagabunda. Pozri sem. To je jeho ruka. Približ to. Viac. Aha. A máme dôkaz. Dotko, poď sem, pozri. On má presne takú istú mikinu ako ty. Čo? Ale... Tak to ty si ten vagabundo, co? Ty.